Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. A taká bodka na záver ohľadne aj Starku, aj všetkého. No a hlavne pár slov tým odporcom elektromobility alebo elektromotoriek. Chlapci, príďte si ju vyskúšať do OKR Moto a keď ste si ju vyskúšali, tak potom pridávajte svoj názor. Nikdy v živote ste nevideli takúto motorku, nikdy ste sa na nej nevozili a vypisujete všelijaké zmysly a nezmysly a povedal by som tak trochu aj somariny, lebo ani ja, keď nemám na Ferrari, nevypisujem, že Ferrari je somorina, Ferrari je grc a Ferrari je to a Ferrari je to a Porsche je to. Jedna vec musíte si uvedomiť. Mám na to, nemám na to, chcem to, nechcem to. Aj keď momentálne na to nemám, prípadne na túto motorku, tak môžem využiť nejaký leasing, nejakú pôžičku alebo niečo, ale pretože na to nemám, ešte nevypisujem nejaké somariny a nezmysly. Treba si to vyskúšať, potom uvidíte. Ďalšia vec, veľa ľudí píše, on potrebuje ten smrad z toho dvojtaktu. Jazdili ste už celý deň za dvojtaktom a čuchali ten smrad z toho dvojtaktu? Asi nie, keď vypisujete takéto veci, lebo mňa konkrétne z toho dymu a smradu bolí hlava. Možno preto, že som už trošku starší ako vy, ale ja si myslím, že ten smrad nie je dobrý. Ďalšia vec, zbytočný hluk, tiež si nemyslím, že to je v podstate dobrá vec. Jednak to poškodzuje zdravie, navodzuje to stres, čiže samozrejme primeraný a pekný zvuk z toho motocykla, to je dobrá vec, ale časom prídete na to, že to je úplne zbytočná vec, ktorú nepotrebujete k tomu, aby ste cítili niečo super dobrého, čo sa týka ohľadnej jazdy toho motocykla elektrického. No a ďalšia vec, určite ste to zistili, že pomaly, ale určite iste sme vytláčaní a už nikde nemôžeme jazdiť len v nejakých oficiálnych rezerváciách. Našťastie my tu na okolí tu máme Belce motokrosovú trať, máme tu Piliščev, máme tu Toko, čiže my máme kde jazdiť. Ale napríklad takí chlapci v Bratislave, kde môžu oficiálne jazdiť? Nikde. Ale keď si zoberú takúto motorku a nikomu nebudú vadiť tým hlukom a tou jazdou, tak možná, že je tu šanca znovu začať jazdiť. Teraz konkrétne zavreli náš veľmi obľúbený areál Paloclin, kde sme chodili jazdiť a testovať cestné motocykle kvôli hluku. Samozrejme, s takýmto supermotom benzínovým, ktorý má veľký zvuk a jednoválec, ktorý vadí ľuďom, ktorí bývajú nedaleko, sa neodveziete. Je tu znovu šanca na niečom jazdiť, lebo tieto motocykle majú minimálny hluk a môžeme na nich začať jazdiť. Akurát tam potrebujeme prihodiť nejaké tie motardové kolesa a väčšie brzdy. Určite budeme takúto motorku pre vás chystať a robiť. Dáme aj Starka v úprave OKR Moto na Supermoto. Už sa na to teším, len potrebujeme trošku vyššie teploty, aby sme mohli ten motocykel aj na tom motardovom okruhu vyskúšať. Má to v pláne aj výrobca Stark, ktorý chystá oficiálnu verziu Supermota, bude to niekedy v 9. mesiaci. No a už veľmi netrpezlivo čakáme na enduro motocykle, ktoré sa budú predstavovať teraz v 2. mesiaci, ktoré budú mať trošku nižší výkon, budú homologované aj do cestnej premávky, ale budú mať dlhší dojazd. Na všetko sa tešíme a som rád, že ste nám venovali svoj čas, že ste si nás vypočuli. Hovorím ešte raz, príď, vyskúšaj a potom vypisuj a hovor. Rieš. Budeš veľmi príjemne prekvapený ako ja, keď som to vyskúšal. Bo keď som to vyskúšal, tak som začal okamžite jednať a získal som pre vás aj pre nás zastúpenie Starku, oficiálne zastúpenie na Slovensku. Ahojte, čaute, tu vaše OKR Moto.